Ľudia vymýšľajú rôzne veci. Najhorší politický komentár. Aj tak ťa máme rádi. Máme toho tak veľa, že normálne nevystojí hlava. Najprv sme boli pozrieť hotel, kde budeme točiť klip z Laris Diam. Teraz sme boli na pošte, som si objednal nejaké veci pred mesiacom, až teraz došli. A akrát musím ísť domov, dovezli mi chladničku. Opäť po týždni alebo po koľko, takže je úplne neplánované, musím utekať domov. Potom ideme do obchodu, kúpiť nejaké veci do nového bytu. Áno, vy sa stiahujete? No, vidíte. Roboty, pokot. To vidím, že si to kúpil. Tomu ver, zoberiem to niekedy, keď to bude hotové. Dobre, super, Záško, tak Starky. nebudem ťa rušiť. Dobre, zajtra sa vidíme, jo? Čau.